Novena pred slávnosťou svätej Faustíny. 6. deň. Dnes vás pozývame do našej rehoľnej záhrady. Cestou prejdeme okolo jaskyne so sochou Lurdskej Panny Márie. Sestra Faustína sa viackrát stretla s Pannou Máriou a dostala od nej rady pre svoj duchovný život. Céra moja, vrelo ti odporúčam, aby si verne plnila všetky Božie priania, lebo to je najmilšie jeho svätým očiam. Veľmi túžim, aby si sa tým vyznačovala. To znamená vernosťou v plnení Božej vôle. Keď som vyšla do záhrady, vidím, ako všetko dýcha radosťou jary. Stromy ozdobené kvetmi vydávajú opojnú vôňu. Všetko pulzuje radosťou, rozospievané a rozštebotané vtáčatá zvelebujú Boha a hovoria mi: "Teš sa a raduj sa, sestra Faustína." No moja duša je v temnote a útrapách. Moja duša hlboko vníma šelest milosti. Dokáže sa rozprávať so všetkým, čo je stvorené a čo ma obklopuje. A vie, prečo Boh tak ozdobil zem. Moje srdce sa však nemôže rozveseliť. Lebo milovaný sa skrýl predo mnou a neodpočiniem si, kým ho nenájdem. Nedokážem žiť bez Boha. Ale cítim, že ani Boh nemôže prežívať šťastie bezo mňa, hoci sám si absolútne vystačí. Svätá Faustína, nachádzajúca stvoriteľovú dobrotu v každom stvorení, oroduj sa nás. Modlitba o vyprosenie milosti na príhovor svätej sestry Faustíny. O Ježišu, ktorý si svätú Faustínu urobil veľkou ctiteľkou tvojho nesmierneho milosrdenstva, udeľ mi na jej príhovor, ak je to v zhode s tvojou najsvätejšou vôľou milosť, o ktorú ťa prosím. Ja hriešny nie som hoden tvojho milosrdenstva, ale pozri na ducha obety a zasvetenia sestry Faustíny, odmeniečnosť a vyslyš moju prosbu, ktorú ti na jej príhovor s dôverou prednášam. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Svätá sestra Faustína, oroduj sa nás.